Práve ste videli blok krátkych filmov s témou kulty, rituály a veselé škrečky. Som rada, že prijal pozvanie dnes k nám Peter Maňo. Tak môžem vás poprosiť, aby ste sa predstavili? Jasné, takže vítam všetkých. Ja som antropológ, konkrétne sociálny antropológ, to znamená, že sa zaoberám štúdiom kultúry a sociálnych javov. A ešte konkrétnejšie, ťažisko môjho výskumu sú rituály, predovšetkým náboženské rituály, ktoré skúmam hlavne na ostrove Mauritius v Afrike. Ďakujem. A môžem sa spýtať, prečo existujú rituály a akú majú úlohu v dnešnej spoločnosti? Vždycky, keď človek sa pýta ako takú nejakú základnú otázku o nejakom univerzálnom jave, lebo vlastne rituály sú univerzálne v tom zmysle, že nájdeme ich v každej ľudskej spoločnosti, v každej kultúre, od nepamäti. Na to sú nakoniec aj archeologické dôkazy. A plus nejaké protorituály alebo ritualizované správanie máme aj u iných živočíchov. Čiže nielen u ľudí, ale aj u iných zvierat. A preto to všetko nám hovorí, a takisto sú prítomné od útleho detstva. Už proste malé deti majú tendenciu nejak ritualizovať určité úkony. A to všetko nám vlastne hovorí, že je to veľmi starý evolučný fenomén. To znamená, že keď chceme priznať to, že prečo sú rituály, tak musíme sa predovšetkým pozrieť aj do minulosti na nejaké evolučné vysvetlenia a možno tam to začať a potom, ako sa blížime k súčasnosti, tak sa tam nabalujú ďalšie a ďalšie funkcie a nejaká komplexita. Takže ak teda začneme úplne dávno, tak u iných zvierat majú rituály alebo ritualizované chovania, alebo nie sú to úplne rituály v zmysle nejakých ako komplexných ľudských kultúrnych inštitúcií, majú hlavne komunikatívnu funkciu. To znamená, že úplne konkrétne môžeme si predstaviť povedzme nejaký rituál, ktorý predchádza páreniu nejakých vtákov, tak tam vlastne tie typické znaky toho rituálu sú, že to je nejaké štandardizované chovanie, ktoré je ľahko predikovateľné, čitateľné a tým pádom, ako sa tú evolúciu nejakého druhu sa ustálilo a tým pádom je dobrým indikátorom toho, že kto ho ako zvláda, nejakých jeho vnútorných kvalít, ktoré nie sú úplne viditeľné na prvý pohľad navonok. Okay? A takto napríklad, keď tá samička si vyberá nejakého zdatného samčeka, tak podľa toho prevedenia ona vie, že má dobrý genofond, ktorý potom dosť dá ďalšie generácie, tým pádom je to potomstvo rozširovať. A keďže zmyslom evolúcie je ako rozšírenie genofondu, tak to je vlastne ten selekčný tlak na to, aby sa takéto správania ustalovali a rozširovali. A akože túto základnú nejakú komunikatívnu funkciu a tieto základné nejaké charakteristiky, ktoré definujú tie rituály a ritualizované správania vlastne platia aj u ľudí. A ešte by som povedal, že ono to platí, ešte sa vrátim k tým zvieratám aj medzidruhovo, hej. Je to napríklad aj komunikácia medzi predátorom a korisťou, hej, kedy napríklad nejaký gepard, keď sa chystá uloviť nejaké gazely, tak oni keď začnú akože ritualizovane skákať, tak kedysi sa myslelo, že to akože signalizujú vlastne ostatným v skupine, že sa blíži predátor, ale čo sa okázalo, že to je hlúposť, oni proste sa snažia zachrániť vlastný život, ale tým dokazujú svoju zdatnosť, proste ako vysoko vyskočia, čiže vlastne tá komunikatívna funkcia prekračuje aj hranice nejaké druhové a to isté platí u ľudí. Hej, že je to nejaká forma nákladnej komunikácie. To je dôležité, že tá komunikácia je akože nákladná, lebo tým si zabezpečí, že je to ťažko ako keby nejakým spôsobom v tomto zmysle klamať. Lebo napríklad jazyk je lacná forma komunikácie, ale keď je doprevádzaný v nejakom ritualizovanom kontexte, tak čím viac zvyšujete tie náklady, tak tým väčšiu dôveru vlastne nastolíte. A preto závisí veľmi od nejakého selekčného tlaku alebo kontextu tá nákladnosť týchto akože prejavov. Hej, to znamená, keď nejaké spoločenstvo, povedzme, je veľmi dôležité, aby si tí členovia verili, keď na tom napríklad závisí ich život, čo môže byť prípad, povedzme, nejakých vojenských jednotiek alebo nejakých kmeňov, ktoré sú proste vo vojne s iným kmeňom a tak ďalej, tak tam je ako dokázané už aj výskumami, že tam sú rôzne formy, sa vyvinuli rituály, ktoré sú strašne nákladné práve preto, že keď ľudia toto spoločne podstúpia, vstupujú samozrejme do toho ďalšie prvky, nejaká synchronizácia a tak ďalej, čo všetko aj na fyziologickej úrovni vlastne tých ľudí zblíži, na to tiež máme nejaké výskumy, čo sme robili, tak to navodzuje vlastne takú úroveň nejakej
jednoty toho spoločenstva, že tí jedinci sa vedia na seba natoľko spoľahnúť, že vlastne aj si vedia zveriť vlastný život. Takže toto je napríklad taký jeden rozmer tých rituálov, samozrejme, že potom sú nejaké ďalšie, ktorým sa môžeme venovať, alebo... To ste práve rozvinuli, teda, že rituály existujú aj mimo náboženskej témy. Tak viete mi uviesť nejaké konkrétne, ktorým vy sa venujete vo vašej práci? Hej, OK, takže vlastne väčšinou sa venujeme tým náboženským, ale robili sme jeden výskum, keď som bol ešte na univerzite v Amerike, kde sme sa venovali športom, lebo vlastne konkrétne na tej univerzite v Connecticute bol najúspešnejší basketbalový tím v histórii v USA. A tam nás vlastne zaujímalo jednak ako obecenstvo sa dokáže synchronizovať vlastne počas zápasov, že čo sa tam deje na tej fyziologickej, aj sociálnej úrovni, vlastne tam sme nejaké dotazníky distribuovali, ale konkrétne sme napríklad robili aj taký experiment, že nakoľko povedzme nejaké ritualizované správanie, konkrétne pred hodom na koš, pred trestným hodom, ovplyvňuje to, ako ľudia vnímajú úspešnosť toho hodu. A tam sa ukázalo, že tam sme mali nastrihané videá, kde proste sme to manipulovali, to, čo ten hráč robí pred tým hodom. A čím viac tam bolo tej ritualizácie, tak tým viac ľudia boli náchylní veriť, že ten hod bude úspešný bez ohľadu na to, či sami hrávali basketbal alebo tak ďalej. Čiže toto je zase úplne ako keby iný aspekt toho ritualizovaného správania, ako sme sa bavili doteraz. Hej, ten hovorí o nejakej kompetencii, že to je ďalšia dôležitá vec, že keď človek vykonáva tento typ činnosti, tak oni navodzujú dojem nejakej kompetencie alebo kompetentnosti. A to je vlastne jeden asi z najväčších paradoxov, a to sa vracame úplne k tej vašej prvej otázke, že prečo máme rituály, ktorý je aj v tom výskume, že to je v podstate až taký protichodný jav, že na jednej strane sú tie rituály extrémne rozšírené, univerzálne, proste spontánne stále vznikajú, zanikajú, menia sa. Hoci pôsobia ako keby v mysliach ľudí veľmi staticky a nemenne a časovo neohraničenie, že v podstate aj každá cirkev tvrdí, že proste tie rituály tak, ako sú tvorne pamäti, ale vieme, že to tak nie je. Ale práve ide o ten dojem a to je dôležité a hlavne oni majú takú jednu vlastnosť, ktorá sa nazýva, že po slovensky by som povedal, že chýba im ako keby kauzálne prepojenie medzi tou vykonanou činnosťou a tým dosiahnutým výsledkom. Hej? Že to je vlastne to mystérium v tom rituáli a predovšetkým aj v tom náboženskom, že človek úplne nevie, ako to, čo vykoná, vedie k tomu výsledku. Ako keď máte nejakú tzv. Instrumentálnu bežnú činnosť, tak to je väčšinou postavené na tom, že niečo urobíte a priamo to vedie k niečomu, zavežené si šnúrky, mám ich zavezené a tak ďalej. Hej? Ale to, že ako keď urobím nejaký set činností, ktoré sú nejak predpísané, v danej kultúre rozšírené, ako to povedie k tomu, že budem mať, neviem, lepšiu úrodu alebo lepšie známky, tak to už na to sú to nejakí bohovia a tak ďalej a tak ďalej. A stačí, že niečo z toho poruším a už sa mi to nemusí podariť, hej? A pravdepodobne, keď sa to nepodarí, je to preto, že som ja niečo robil zle, nie preto proste, že nejaký iný faktor. A toto je vlastne to veľmi zaujímavé na tom, že ľudia často idú až do extrémov a do veľkého utrpenia, pritom keď tie rituály vykonávajú napriek tomu, že nevedia tú kauzalitu za tým. Takže toto je tiež ako keby taký fenomén zaujímavý, ktorý sa snažíme vlastne objasniť, že prečo to tak je. A ako formujú rituály náš obraz o svete okolo nás? Povedal by som, že tiež do zásadným spôsobom, lebo v podstate napríklad už aj v nejakom verejnom politickom živote ako dodávajú, by som povedal, takú legitimitu rôznym aktom a nejakým verejným prejavom. A vlastne bez nich by ako keby neboli verejne nejak akceptované. Hej? Čiže keď už povedzme máme nejaký, ako sa to stalo, myslím, prezidentovi Obamovi, že keď sa pomýlil pri tom, keď opakoval ten prezidentský sľub, tak akože celé to muselo ísť na novo, lebo v zásade to prakticky nemalo nejaký dopad na tú funkciu, ale tým, že tam robil tú chybu, tak proste v tom, by som povedal, v tej rituálnej sekvencii, tak to musel celé zbehnúť na novo. Čiže toto je ako keby jedna ich úloha, ktorá vyplýva práve z tých ich charakteristík typických, že ako keby sú opakujúce sa, majú nejakú rigidnú formu a tak ďalej. A tá práve slúži na to, aby ľahko odkomunikovali nejakú message, hej, tej komunite. To je jeden, by som povedal, ako keby z takých základných téz klasickej antropológie, keď ako tí prví badatelia chodili do tých terénov po svete, takzvané exotických, čo už vlastne, ale veľmi etnocentrické dnes tvrdiť, tak
si všimli vlastne, že tie kolektívne rituály mali ako keby veľmi veľký vplyv na nejaký svetonázor tých ľudí, lebo to bolo to posvetné prostredie, kde oni prijímali povedzme nejakú doktrínu, ktorá nemusela byť v zmysle nejakej modernej náboženskej doktríny, ale nejakého pohľadu na svet. Hej? Čiže často, aj keď s ňou nemuseli úplne súhlasiť, mohli si individuálne mysleť niečo iné, ale bolo dôležité, že to signalizovali tomu okoliu, že tomu dávajú súhlas a tým pádom, že sú ako plnohodnotnými členmi tej spoločnosti. A to je asi, by som povedal, popri tých iných veciach, čo sme sa doteraz bavili, asi jeden z takých základných aspektov toho rituálu, a to je nejaká signalizácia skupine, v sebe, dovnútra, alebo aj vonkajšiemu svetu proste, že akceptujete proste nejakú normu, lebo cez ten rituál sa tie normy spoločenské vytvárajú, etablujú, menia, a že proste patríte nejakému spoločenstvu a nepatríte k inému a tak ďalej. A samozrejme zase v závislosti od nejakých okolitých podmienok, vojenských konfliktov a tak ďalej, sa tie hranice môžu veľmi ako keby viac zvýrazňovať. Aj cez tie rituály napríklad. A naopak môže to byť niekedy, ako sa deje napríklad na Mauriciu, že môžu byť inkluzívne a môžu mať ten opačný blahodarný efekt, že vlastne tú spoločnosť celú ako keby združia. Ale tak to závisí vždy od kontextu. No. Môže to ísť aj jedným aj druhým smerom. Vy sa vo svojom výskume orientujete najmä na Mauricius. Prečo práve Mauricius? Tým, že nás zaujímajú náboženské rituály, tak sme sa snažili nájsť nejakú spoločnosť, kde máme veľa náboženstiev, tak povediac pokope. A Mauricius tú podmienku spĺňa, lebo sú tam zastúpené tie najväčšie svetové náboženstva, takže hinduizmus, kresťanstvo, islám a do nejakej miery ešte aj nejaké menšie denominácie. A zároveň je to veľmi otvorená spoločnosť, kde sa nám teda dobre robí výskum. Chodíme tam už pomaly nejakých možno aj do 15 rokov. Takže už tam máme vytvorené dobré kontakty a v podstate už tam máme vytvorený taký vzťah s miestnymi výskumnými asistentami a našimi, už dá sa povedať, priateľmi, že je to vzájomne obohacujúce sa, lebo ich tiež často zaujímajú tie výsledky nášho výskumu, často aj tí, čo s nami spolupracujú, im to nejak kariérne pomôže, takže to má ako keby aj takýto príjemný rozmer. Ale hlavne z toho antropologického hľadiska ide o to, že vieme sa tam pozrieť ako keby na jednom mieste na rôzne aspekty tých náboženstiev a vzájomne ich porovnávať, ako fungujú v tých rôznych komunitách a zároveň to do nejakej miery vieme porovnať aj so situáciou v pôvodnej vlasti vlastne obyvateľov, ktorí všetci odnikiaľ prišli tým, že ten ostrov nebol pôvodne obývaný. Ďakujem. A viete porovnať aj nejaké rituály medzi Slovenskom a Mauriciom? Tak určite, akože čo sa týka tej nenáboženskej sféry, tak proste také tie globálne rôzne, čo sú v športoch a podobne. A tak to je veľmi podobné. A zároveň potom sú nejaké tie náboženské, ktoré teda my tu máme väčšinou len asi tie kresťanské hlavne, do menšej miery teda iné samozrejme. A potom už na tej nejakej rodinnej úrovni a tak ďalej, tak tam to bude už dosť iné. Čo ľudia majú proste v záhradách rôzne shrines, teda nejaké... áno, hej. A podobne, no. A takisto čierna mágia dosť rozvinutá a podobné veci. A teda v modernej dobe je taký fluktuujúci záujem o čiernu mágiu, o čarodejníctvo a rituály. Prečo myslíte, že je tomu tak? Ťažko povedať, že... lebo v dnešnej dobe už sa dejú také veci, že vlastne s kolegami sme na to napísali jeden projekt, že začínajú ako keby splývať ako rôzne zaujímavé fenomény, ako nejaká konšpiroscéna a alternatívne vysvetlenia sveta. A takže možno, že aj toto má na to nejaký vplyv, že to do toho nejak zapadá proste, že sa formuje nejaký typ alternatívneho svetonázoru, ktorý proste pozostáva z týchto rôznych vecí. Takisto na to asi bude mať vplyv, povedzme, o strata nejakej istoty, lebo to je vlastne jedna vec, ktorú som ešte predtým nespomenul, ktorá je pri tých rituáloch kľúčová, že jeden taký taká ich akoby základná funkcia je, že nám ako keby dávajú pocit kontroly. Hej, to znamená, že, a to je znova ukázané aj na zaujímavých výskumoch s niektorými zvieratami, že keď im navodíte ako keby pocit nejaké neistoty, napríklad čo sa týka jedla, tak oni sa začnú proste ritualizovane správať, povedzme v nejakom akvárku, proste nejaké vzorce, chovania, nejaké škrečky a podobne. A potom je to ľudí, hej, že
že keď máte neistotu nad nejakým výsledkom, tak človek začne robiť nejaké úkony a automaticky proste, ten extrémny prejav sú nejaké OCD a podobne, kedy ako keby mentálne alebo psychologicky má pocit, že nadobúda kontrolu nad tú situáciou. Hej? Čiže to nejakej miery ilúzia, ale minimálne to môže mať aj nejaký blahodárny účinok. A teda potrebujeme vôbec rituály v dnešnej dobe? Ako otázka, či ich potrebujeme, to neviem, či mi zodpovedať, ale myslím si, že tu vždycky budú, lebo tak ako som hovoril na začiatku, je to veľmi starý evolučný mechanizmus, ktorý proste nastúpi vždy v nejakej forme v závislosti od podmienok viac či menej nejakej extrémnej, takže ako vždycky tu budú. No. Ďakujem vám veľmi pekne, že ste prijali pozvanie. Ďakujeme našim divákom za váš čas a pozornosť. A ja ďakujem a prajem ešte príjemný zvyšok večera. Dňa, večera. Dňa.